Dobrý deň. Vítam vás v inom pohľade na vyučovanie matematiky. Dnes o projekte z pracovného zošita pre 7. ročník autorskej dvojice Zuzana a Peter Bero s názvom Výlet do nekonečna. Tak ako našepkáva nadpis, budeme sa trochu pohrávať s nekonečnom, čo je téma pre žiakov lákavá a príťažlivá. Ako všetko, čo nemôžeme vziať do ruky, ohmatať, čo iba tušíme a nie sme si úplne istí, či to skutočne existuje. Nechajte sa pozvať do sveta tajomných dialog, ktoré často končia pri čísle 1. Cieľ projektu v rovine matematiky je jasný. Upevniť zručnosti pri sčítaní a odčítaní zlomkov a propedeutika pojmu nekonečno. Rozvoj sociálnych kompetencií žiakov závisí od toho, aký spôsob práce zvolíte. Projekt sme nastavili tak, aby ste mali možnosť učiť žiakov vyjadrovať sa, argumentovať, počúvať svojich spolužiakov, aktívne reagovať a zvládať kritiku. Tento projekt je z tých matematicky náročnejších, preto odporúčame dobre zvážiť, či ho budete robiť so všetkými žiakmi vašej triedy, alebo ho zadáte iba niektorým. Alebo časť projektu budú robiť všetci žiaci a v časti projektu sa budú matematike venovať iba tí najšikovnejší a ostatní sa budú venovať napríklad histórii zlomkov. Nezabúdajte, že hlavným cieľom projektov je upevniť vzťah k matematike a rozvíjať zručnosti a kompetencie žiakov. Preto by mala byť každá úloha pre každého žiaka nastavená tak, aby na jej konci zažíval pocit úspechu a uspokojenia. Na samotné vyriešenie úloh vám bude stačiť 1-2 vyučovacie hodiny. Žiaci budú počas projektu pracovať samostatne alebo v rôzne veľkých skupinách. Záleží to od zloženia triedy, od úrovne matematických zručností vašich žiakov a od vášho rozhodnutia. Vy ste v triede a vy najlepšie poznáte vašich žiakov. Dnešný projekt vyzerá na pohľad veľmi náročne a mohol by žiakov odradiť, keby riešili úlohy sami a zasekli sa hneď v úvodných krokoch. Na vašom zvážení a rozhodnutí je to, či budú žiaci časť úloh riešiť doma, alebo budete riešiť všetky úlohy v škole. Tento projekt je zameraný na matematickú tému, ale môžete si urobiť malý výlet do histórie a zistiť, kedy sa zlomky prvýkrát objavili v ľudskej kultúre a akú zohrali úlohu. Môžete túto časť dať na starosť vašej kolegyni dejepisárke, alebo sa ňou môže zaoberať časť vašich žiakov, kým ostatní budú počítať. Na záver sa budú navzájom informovať o svojich výsledkoch. Stále opakujeme, že v škole nemusia robiť všetci žiaci všetko. Využite záujem niektorých vašich žiakov o históriu, o spracovanie údajov z internetu alebo iných zdrojov, o prezentáciu. Netrápte ich matematikou a dajte im zažiť pocit úspechu na matematike aj takto nematematicky. Pri riešení úloh projektu budú žiaci potrebovať prvý diel pracovného zošita pre 7. ročník autorskej dvojice Zuzana a Peter Bero a pomôcky, ktoré si pripravia na začiatku hodiny. Navrhujeme na začiatku projektu pri riešení úlohy 1 začať v dvojiciach. Jeden žiak z dvojice bude počítať a druhý bude pracovať s papierom, nožnicami a lepidlom. Úlohou je sčítať nekonečne veľa sčítancov. Polovica plus štvrtina plus osmina plus šestnástina a tak ďalej. V prvom kroku sa presvedčte, či žiaci rozumejú tomu, ako sa pridávajú sčítance. Či odhalia, že každý ďalší menovateľ je dvojnásobkom predchádzajúceho. Žiak, ktorý počíta, bude postupne dostávať takéto výsledky. Jeho úlohou je odhadnúť, aký bude výsledok, keď bude sčítancov nekonečne veľa. Žiak, ktorý bude pracovať s papierom a nožnicami, si vystrihne z farebného papiera veľký štvorec a na biely papier si nakreslí štvorec takej istej veľkosti. Vezme zelený papier, odstrihne z neho polovicu a prilepí ju do bieleho štvorca. Potom vezme polovicu, ktorá mu ostala, odstrihne z nej opäť polovicu a prilepí ju do bieleho štvorca. Overte si, či rozumie, že polovica polovice je štvrtina pôvodného štvorca. Potom vezme štvrtinu, ktorá mu ostala, odstrihne z nej polovicu, teda osminu pôvodného štvorca a opäť ju prilepí do bieleho štvorca. Takto bude pokračovať v zakrývaní bieleho štvorca. Jeho úlohou je odhadnúť, aký bude výsledok, keď bude takto pridávať zmenšujúce sa štvorce a obdĺžniky, keby sa dalo až do nekonečna. Na záver si svoj odhad porovná so spolužiakom, ktorý počítal. Časť 2
je trochu náročnejšia. V prvom súčte nám zaúradoval tlačiarenský škriatok. Zlomok 1/48 treba nahradiť zlomkom 1/64. Ako pristúpiť k riešeniu tejto úlohy? No počítajme tak, ako sme sa to naučili v úlohe 1. Čiže postupne budeme pridávať do súčtu ďalší a ďalší zlomok. Vypočítať výsledky asi bude menší problém, ako odhadnúť, čomu sa súčet približuje. Pre jednoduchosť počítame iba súčet zlomkov a potom úplne na záver k ním pridáme jednotku. Niekto zo žiakov možno príde na to, že výsledné zlomky sa čoraz viac približujú k 1/3. Pravdepodobnejšie však je, že žiakom pomôže zapísať si výsledok v tvare desatinného čísla. Výsledkom prvého súčtu teda je 1,1. Podobne vypočítame aj druhý súčet. Najprv postupným sčítovaním odhadneme súčet zlomkov, na záver k tomu pripočítame jednotku. Takže výsledkom je 1,1. Pre záujemcov môžete vypísať špeciálnu odmenu. Komu sa podarí ukázať na geometrickom modeli, že súčet 1/3 plus 1/9 plus 1/27 a tak ďalej sa rovná 1/2. Dá sa to, len sa treba trochu pohrať so štvorcom, napríklad takto. Tretina plus 9 plus 27 plus 81. V ďalších krokoch sa už bude zaplňať iba polovica tohto zeleného štvorčeka. A keď sa pozriete na výsledný obrázok, vidíte, že to, čo dole pretrča nad červenou čiarou, toľko hore chýba. Takže nám vyjde 1/2 celého štvorca. Ako si poradiť s úlohou 3? Môžete nechať žiakov skúšať, špekulovať, využiť predchádzajúce skúsenosti. A tu je tip pre vás, ako tento súčet vypočítať čo najelegantnejšie. Pôvodný súčet rozpíšeme na niekoľko podsúčtov, ktoré budú mať v menovateľoch jednotky. To je pre nás výhodné, pretože takéto súčty už vieme sčítať. Robili sme to v úlohe 1. Súčet polovica plus štvrtina plus 8 plus 16 a tak ďalej sa rovná 1. To už vieme, to je výsledok z úlohy 1. Súčet štvrtina plus 8 plus 16 je o polovicu menší ako predchádzajúci, takže sa bude rovnať 1/2. Ďalší súčet 8 plus 16 je o štvrtinu menší ako predchádzajúci, takže sa bude rovnať 1/4. A takto postupujeme ďalej. Takže vlastne vidíme, že tento pôvodný súčet, ktorý sme rozpísali na tento súčet, jeho výsledok je 1 a tieto podsúčty, ktorých výsledky, keď sčítame, opäť dostaneme 1. Takže výsledok pôvodného súčtu je 2. Ak zvládnete všetky úlohy až sem, tak tá posledná je naozaj hračka. Vezmite si štvorec papiera a postupne z neho strihajte polovicu, štvrtinu, 8, 16 a tak ďalej. Zmenšujte, strihajte, až vám zostane nič. Celkom fajn sa pri tomto projekte pohráte so zlomkami, že? Každému žiakovi, ktorý zvládne aspoň časť úloh, patrí veľké uznanie a pochvala. Ak nie veľká jednotka. Nezavrhnite prácu s papierom a nožnicami. Možno práve týmto spôsobom väčšina z vašich žiakov prenikne k tajomnému nekonečnu. Aspoň v intuitívnej rovine. Že to nezvládnu počítaním so zlomkami? To v tejto chvíli vôbec nevadí. Do počutia pri nasledujúcom videu.